Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video zo Survivor, séria 2, epizóda 14. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom alebo pripnutý v komentároch. Link je na slovenské Vojo, takže českí bratia si celé časti pozrú na Vojo.cz. Červený kmeň hrdinov sa má o čom baviť. Spoločne spomínajú na výhru, v ktorej mali možnosť vypočuť si audio odkazy od svojich blízkych a kamarátov. Čím díl sem tý soutěži, tak tím víc mi to tady dává celý smysl, tím víc mě to baví a tím, jaký máme prostředí teďkon, tak už se mi teď v tuhle chvíli po 35 dnech paradoxně nechce domů. Naopak v modrom týme rebelov sa preberajú taktiky. Taktiež sa dohadujú, koho budú voliť v prípade, že by prehrali súboj o imunitu a boli poslaní na kmeňovú radu. Momentálne hrajem takúto dvojitú hru, pretože síly sú absolútne vyrovnané. Pozor, je nás tu 9, 4 tam a 4 tam. Ja som ten jazyček na váhach. Každá aliancia si myslí, správna to vie. Nesprávna to si myslí. Nadišiel čas súboja o kmeňovú imunitu. Do hry sa zapojí celý kmeň. Tým, že rebelov je o jedného viac, jeden muž hrať nebude. Každý tým si zvolí jedného najsilnejšieho muža. Oba kmene sa zhromaždia na platforme na vode. Líder s ďalším členom sa preplavia na ďalšiu platformu tak, že budú ťahať za lano. Následne to isté čaká ďalších členov, no plaviť sa môžu už po troch. V momente, keď budú všetci na druhej platforme, sa lídri pokúsia z vody vyloviť kľúč. Keď sa im to podarí, skočia do vody a dostanú sa na ďalšiu platformu. Tam si odomknú lano, ktoré musia celé namotať a vziať si ho zo sebou. Na konci ich čaká hod lanom so záťažou, ktorá musí byť prehodená skrz kôž. V tej chvíli si dokážu k sebe strhnúť most a potom štartuje zbytok kmeňa za nimi. Cestou na poslednú platformu každý pozbiera vrecka a beží s nimi do finálovej časti. Tam si každý člen musí postaviť doštičky z vrecka a z nich spravia cestu ku košu. Líder bude cestičkou guľať loptičky do koša. Podariť sa mu to musí dvakrát. Vyhráva ten, kto má ako prvý v koši dve loptičky. Hrdinom sa s veľkým náskokom podarilo dostať obidve loptičky do koša skôr ako rebelom. To znamená, že červený kmeň si môže vydýchnuť. Naopak modrých rebelov čaká kmeňová rada a už teraz vedia, že jeden z ich členov odíde domov. Už vieme, že rebeli sú tí, ktorí prídu o jedného člena. Súboj o osobnú imunitu dáva možnosť jednému hráčovi získať náhrdelník, ktorý ho ochráni pred duelom. Hrať budú klasickú Survivor hru. Hráči sa postavia na hranol. Nohy sa nesmú dotýkať farebného menšieho hranola. Do rúk si vezmú drevený svietník a na Ondrejov pokyn naň prikladajú hráči loptičky od 1 do 6. Ak im čo i len jedna loptička padne, vypadávajú. Ak sa im ale loptičky podarí udržať až do 6, Ondrej ich vyzve, aby sa postavili na menší farebný hranol a takto budú mať sťažené. Všetkým sa podarilo loptičky udržať až do 6 v poradí. Ondrej im to sťažil a hráči sa mali postaviť na menší farebný hranol. To ale hráči nezvládli a záradom všetci vypadli. Ako posledný zostal stáť na hranole Adam, čo znamená, že získava osobnú imunitu. Ondrej po odovzdaní náhrdelníka Adamovi oznámil hráčom, že Survivor a kmene musia byť vyvážené aj pohlavím. Keďže v kmeni rebelov prevládajú muži, na kmeňovej rade nesmie byť do duelu zvolená žena. V tuto chvíli v Survivoru prožívam jednoznačne nejtežší období. Prohrávam, co jde, sklamal jsem jako lídr, mám hlad jako blázen, ale pořád se ke mně chovají hezky a není to tak, že bych se tady s někým chtěl pohádat. Už se známe trošku víc dřívejška, ale samozřejmě náš vztah je pouze herní a moc dobře víme, jak to máme nastavený. A ona moc dobře ví, jak to mám já a já moc dobře vím, jak to mám já. V kmeni hrdinov neplitvajú časom, keďže na najbližšej kmeňovej rade nie sú v ohrození, nemusia preberať taktiky a dohadovať sa, koho zvolia do duelu. Svojpomocne si postavili lávičku pre pohodlnejšie sedenie. Rebeli majú v nové ráno ďalšiu oslávenkyňu. Tentokrát oslavuje Bára a tak jej Johanka s ostatnými zhotovila provizornú tortičku z rýže a kokosa. Všetci jej zaspievali a Bára si tak mohla zjesť svoju tortičku. Náš Martin už mi začína pekne laskrkem, pretože je to proste takový sprostiaček prostý. Nastal čas kmeňovej rady. Hrdinovia ako diváci a rebeli sú v ohrození.
Ondrej sa hneď spýtal Jirky, čo je pravda na tom, že zo Survivoru chce odísť. Jirka to potvrdil, pretože sa mu nepáčilo pravidlo, ktoré bolo dané. A to také, že do duelu nemôžu byť zvolené ženy, aby sa stav pohlaví v ich meni vyvážil. Ondrej neustúpil a tak sa Jirka postavil a požiadal o odstúpenie zo Survivora. Ondrej mu dovolil odísť. Jirka sa s kmeňami chcel rozlúčiť, no Ondrej mu v tom nevyhovel. Rada po odchode prebiehala ako stále. Nasledoval rozhovor s oboma kmeňami a potom nastala voľba prvého duelanta. Hlasovanie prebehlo takto. I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor, I'm gonna make it, yeah, yeah. I'm gonna make it all, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving. Martin dostal najviac hlasov, čo znamená, že sa stáva prvým duelantom. Adamu mal možnosť vybrať protivníka a vybral mu Švanciho. Po kmeňovej rade čakal duel na Martina a Švanciho. Duelanti musia presekať dva hranoly na určenom mieste. Keď ich budú mať presekané, môžu prerezať lano, po ktorého prerezaní vyjde vlajka. Komu sa to podarí ako prvému, vyhráva duel a zostáva na ostrove. I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor, I'm gonna make it, yeah, yeah. I'm gonna make it all, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving. A ako prvému vyšla hore vlajka Martinovi, čo znamená, že duel vyhráva a z ostrova bude musieť odísť Švanci. Švanci sa so svojím kmeňom rozlúčil a povedal im slova na rozlúčku. Ondrej mu na to uhasil pochodeň na znak odchodu z ostrova. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor. I'm